V nedeľu 14:00 nás čaká zápas s bratislavským Slovanom. Aký to je super? Tak super, to samozrejme veľmi ťažký, každý zápas so Slovanom je veľmi vyhecovaný, ale všetci sa na neho veľmi tešíme a nevieme sa už dočkať úvodného výkopu a verím, že ten zápas zvládneme a že podáme dobrý výkon. My sa pozeráme na supera hlavne ako celok, my sa pozrieme, aký majú systém hry, ako hrajú, pretože vieme, že sa tam zmenil trenér, ale my musíme hrať tú svoju hru a pozrieť sa sami na seba s tým dlhým držaním lopty a s koncentráciou od prvej do poslednej minúty a hlavne byť efektívny. Dám do toho všetko a to sa uvidí na zápase, čo ten zápas nám prinesie, ale verím, že keď budeme 100% pripravení, čo sme, tak ten zápas zvládneme. Tebe sa tam strelecky darí, minule si dal 2 góly. Ak chceš natiahnuť túto šnúru? Určite chcem natiahnuť túto šnúru, pretože keď dá človek na Slovanie 2 góly, tak je to vždycky veľmi vážna vec, ale samozrejme pre mňa tým len začala tá tvrdá práca, ktorú stále robím a dennodenne sa snažím zlepšovať a teraz si môžem porovnať, že ako sa mi tam hralo predtým a ako teraz a podľa toho budem vidieť môj progres alebo úpadok, ale verím, že to bude progres a že pomôže môjmu týmu čo najlepším výkonom dosiahnuť to víťazstvo, po ktoré si chceme prísť.